Fáza číslo 3. Frustrácia. Prichádza sklamanie. Veci nejdú tak, ako sme si predstavovali. Trácame motiváciu. Sme podráždení, cynickí. Prestáva nám záležať na ľuďoch okolo nás. Zhoršujú sa naše vzťahy s okolím. Už nám to nestojí za to. Naša myseľ sa začína brániť. Podvedome si vytvárame odstup od všetkého, čo nám ešte ostáva. Fáza číslo 4. Apatia. Práca nás už absolútne nezaujíma, nebaví a nerobí nám radosť. Robíme len to najnutnejšie. Výsledky? Na tých nám už tiež nezáleží. Chceme len uniknúť, vyhnúť sa všetkému, čo nás zaťažuje. Prítomnosť druhých ľudí nás irituje, strácame energiu a záujem o život. Rastie v nás hnev. V tejto fáze dominuje únava, sklamanie a pocit úplného vyčerpania. Fáza číslo 5. Vyhasnutie. Tu prichádza bod zlomu. Naša energia je na nule. Myseľ je plná negatívnych myšlienok. Akýkoľvek zmysel sa z nášho života vytratí. Nechceme už nič, len mať svätý pokoj. Človek v tejto fáze je už iba tieňom seba samého. Často prichádza nervové zrútenie, depresia, úzkosti. Imunitný systém nefunguje optimálne. Človek je náchylnejší k chorobám. Ja sám som si týmto cyklom prešiel dvakrát. Dvakrát som ignoroval varovné signály. Dvakrát som spadol až na dno. Po prvom vyhorení som sa nejako poskladal rovnako slabej verzie seba samého. A preto prišlo aj druhé vyhorenie. Až vtedy som pochopil, že sa musím stať oveľa odolnejší. Začal som sa učiť, ako pracovať so svojou mysľou a stresom. Hľadal som techniky na zvládanie emócií. Optimalizoval som svoj spánok. Budoval psychickú a fyzickú odolnosť. Až vtedy som pochopil, že krízy sú príležitosťou, ako žiť nový, lepší život. Lebo keď ti život dá tvrdú facku a ty sa rozbiješ na kúsky, máš možnosť sa poskladať na novo. Byť lepší, silnejší, vedomejší človek. Človek, ktorý vie, že má určité mantinely, ktoré nemôže prekročiť. Keď si prejdeš vlastným peklom, si schopný pomôcť zvládnuť cestu peklom aj ostatným. Pochopil som, že sa musím starať o svoju baterku, že ju nemôžem nechať bezmedzne vybíjať. Preto mám vo svojom živote aktivity, ktoré mi robia radosť a udržujú ma v dobrej mentálnej a fyzickej forme. Nemaj strach z toho, že dnes je všetko plné temnoty a problémov. Aj v tom najhoršom stave môžeš niečo urobiť. Spraviť prvý krok. Začni už dnes so mnou budovať svoju mentálnu odolnosť. Ak chceš na sebe skutočne pracovať a vybudovať silnejšiu verziu seba samého, ozvi sa mi. Spoločne sa vydáme na cestu k mentálnej odolnosti. Ahoj.